Čaute, som zo stránky MySpider.sk. Moje meno je Walter a na tejto stránke chceme vlastne ukázať ľuďom, ako sa môžeme starať o vtáčkare, ako im zariaďujeme terária, krmíme ich a všetko, čo je spojené s týmto chovom týchto zaujímavých miláčikov. V mojom prvom dieli vám chcem ukázať, ako zariaďujem terárium pre moju adultnú Poecilotériu regalis, ktorú mám tuto odloženú. Hneď vám ju ukážem. Takže ako prvé som si nachystal substrát, ktorý som tuto odrezal touto pílkou na železo napríklad. Kúpite ho v takejto forme v chovateľských potrebách. Dobre, dáme to do kydla s vodou, ktorý mám tuto pripravený. A necháme to rozpustiť zhruba 20 minút. Kým sa mi robí s lignocou, tak môžeme prejsť na kôru. Tuto som si vyrobil takúto kôru, ktorú som vlastne v týchto hranách som to pozliepal takouto pištolou na aranžmá. Potom som to celé vlastne oblepil takýmto machom usušeným, ktorý som nazbieral v prírode. A takisto som vlastne spravil aj napájačku. To je vlastne odrezaný spodok fľaše, ktorý je takisto oblepený takýmto machom. Ďalej tu mám umelú rastlinu, ktorá sa takisto dá kúpiť hocikde. A môžeme prejsť na to lepenie. Takže najprv chcem túto rastlinu umiestniť do rohu terária. Takže použijem na to túto pištol, ktorou nanesiem takéto lepidlo. Ktoré dosť páli, takže si treba dávať bacha. Dobre. Takto sa to tu nanesie. A môžeme to aplikovať do terária. Používam vlastne takúto náplň, ktorá sa zasunie tuto. Pridáme tam, aby to lepšie držalo. A chvíľku podržíme, aby stihlo lepidlo zatvrdnúť. Pridáme ešte túto hore, aby to dobre držalo. Nešetrite lepidlom a dajte ho tam veľa, aby sa nestalo, že vám to potom padne na vtáčkara. A podržím. Terárium môžeme zariadiť z rôznych darov prírody, ako je kôra, rôzne halusky a konáre. Poprípade si môžeme vyrobiť takúto zlepenú dutinu, ako som vyrobil ja. Toto všetko môžeme dotvoriť machom a všetkým tým, čo sa nám bude páčiť. Dobre, ďalej tam nalepíme tú kôru. Ako takto asi.
sa mi pripravil lignocel, vlastne tuto. A môžeme ho dať do terária. Najvhodnejší substrát do terária je rašelina a lignocel. Nezabudnite si ich kúpiť v obchode bez rôznych chemických a vyživovacích prísad. Výška substrátu záleží od druhu vtáčkara. V mojom prípade sa jedná o stromového vtáčkara, takže nepotrebujem toľko substrátu ako norový pavúk, ktorý si hlbí nory a trávi v nich väčšinu svojho času. Rastliny v teráriu sú vhodnejšie skôr k stromovým druhom pavúkov. Neodporúčam vám ich dávať norovým a zemným vtáčkarom, za niekoľko dní ich úplne zničia. Do terária ich môžeme priamo zasadiť, alebo čo odporúčam ponechať v kvetináči, presadiť rastlinu do novej nie chemicky upravenej zeminy a tú pôvodnú vyhodiť. Preto použijem vhodné rastliny, ako napríklad latinský názov Epipremnum pinnatum, alebo druhy rodu Scindopsus a Syngonium. Nezabudnite, že lignocel a rašelina sú chudobnejšie na živiny. Napájačka je v teráriu veľmi dôležitou súčasťou. Pavúk ju používa ako jeden zo zdrojov pre príjem vody. Tak, a konečne prichádza ten čas, kedy vložíme Poecilotériu do jej nového terária. Budeme však opatrní, lebo je to veľmi jedovatý pavúk. Je veľmi šikovná a už behá po svojom novom teráriu. Ešte sa jej bude veľmi páčiť. Pozrite, ako krásne sa vyníma na zadnej stene. Je to naozaj prekrásny pavúk. Zdraví vás Walter zo stránky MySpiders. Dúfam, že sa vám naše video páčilo a zobrali ste si nejakú inšpiráciu pri zariaďovaní terárií pre svojich miláčikov. Dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalších videách. Čaute. Čaute.